Prichádza Lady Amor. Čaute všetci! Aká bola vaša prvá skladba? Moja prvá skladba bola Beautiful Girl. Počuli ste o tom, že Michael Jackson zomrel? Áno. Ako ste na to zareagovali? Áno, počula som to, ale na to som zareagovala tak, že mi to bolo ľúto, lebo to bol môj najlepší kamarát môjho otca. Aká je vaša najlepšia kamarátka? Lady Musik. Oh ja! Neruste všetci! Čaute! Tu sme všetci obidve. Kde s vami hrala? Hannah Montana. Šebi? Od koľkých rokov spievate? Od 10, aj skôr. A tak od tých 7-8. Neviete približne, koľko koncertov vás ešte čaká? Okolo 10 aj viac. Tak ďakujeme za infikty a dovidenia. Čaute! Yeah!